Je varenie vašim snom? Chcete, aby jednoduchá hra mala kvalitný príbeh? Tak tu mám pre vás dnes hru, ktorá sa volá, no vy si to vlastne viete prečítať, no ale ja vám to aj tak poviem, Battleship Brigade Deluxe. Poďme sa spoločne pozrieť, či vás alebo mňa bude baviť takáto nejaká hra. Dáme si play, dáme si normálnu obtiažnosť, to by malo v podstate stačiť. Teraz tu máme nejakú takú cutscénu. Pred 100 rokmi utočili monštra na Victusiu, ničili farmy, všetko zabíjali, čo sa len dalo, dokonca aj ľudí, keď ich videli. Proste všade bola smrť a nikto si nedovolil, aby lovil tieto monštra po storočia, lebo sa ich všetci báli. Ale potom král a nejaký šéf dokázali zvrátiť túto situáciu. Spolu postavili nejakú veľkú kulinársku inštitúciu, tú najlepšiu na celom svete. Čiže tam boli tí najlepší šéfovia, čo sa týka celého sveta. Šéf kuchári, dá sa povedať. Čiže tu budeme mať nejaký turnament ďalšej generácie týchto bojovníkov. Aký nový štýl varenia uvidíme tento rok? Aké nové pokrmy budú odhalené? Takto som zvedavý, milí diváci. Takže vidíte, je to nejaký celkom zaujímavý príbeh. Máme tu prvú kapitolu, Breeze. To je, Breeze je asi nejaký taký Vánok, by som to preložil. Ten príbeh sa mi celkom pozdáva, je zaujímavý, takže monštra útočili proste, zaútočili na nejakú krajinu a potom sa postavili proti ním vlastne kuchári a tí ich začali používať ako ingrediencie. Idem do obchodu. Nekupuj nejakú, neviem čo to je, modrú, neviem čo, znova, pretože minule vyzerala, že bola pokazená. Opýtam sa brigadierov. A kde je Saskia? Snaží sa zobudiť Minu. Stále hovorí ďalších 10 minút. Mina, padaj sem dole. OK, nie je to úplne, že padaj, ale použijeme to. Nie je to zahrešenie. Saskia, poď. My už ideme neskoro. Mina, keď okamžite neprídeš dole? Idem tam, prestaň vykrikovať. Reštaurácia horí alebo niečo? Vieš, že proste piatky je to narvané. Proste dokončí to jedlo, nejaké tofu pre stôl číslo 2. OK, dokončíme. V poriadku, v poriadku. Takže máme tu základ tejto hry. Dá sa povedať, že táto hra je zložená z viacerých elementov. To sa mi na nej páči. Je to, nemám rád takéto hry, kde sa skladajú tieto rôzne elementy dokopy, ale myslím, že takých hier je naozaj veľa. Ale táto hra je naozaj fantastická v tomto, lebo potom vy ešte aj tie elementy zbierate, že chodíte inde. Ale to si ukážeme. Nebojte sa, nevypínajte, dokedy nebudete vedieť všetko. Takže, čo tu môžeme urobiť? Môžeme pridať nejakú ingredienciu, to znamená, že tam hodíme spacom ingredienciu a proste ju tam dropneme. Môžeme ju dropnúť aj inde, ale zdá sa, že to dropneme takto. Nie je to moc nahlas? To je dosť nahlas, kámo. Maminka, tie ingrediencie chutia troška zle pre mňa. No, zo pár vecí, ktoré sme mali z podstate z trhoviska, boli nejaké divné. Neviem presne, čo sa deje. One bao run noodle soup. OK, nejaká Liri. On it. Ešte nie som prebratá, zdá sa, milí diváci. OK, čo musíme teraz urobiť? Takže, otvoríme si pantry a máme pridať Squiggle Tentacle. To bude asi toto, milí diváci. Si myslím. Čiže teraz space? No a teraz čo ďalej? My to môžeme vlastne hodiť, kde chceme. Kde by sa to najlepšie hodilo hodiť, milí diváci? No si myslím, že takto, jak Tetris, chápeš? Toto tam dropneme. Máme teraz nejaké bodíky, ale pozor, pretože my ideme teraz variť. Tu je zase nový element, ktorý si teraz ukážeme. Takže, my to teraz môžeme vlastne môžeme otáčať tou našou varečkou a môžeme to nejako lepšie uvariť. To je fantastická hra. Jak by sme to ale uvarili?
Počkaj, čo je AD, to môžeme robiť. To znamená, že my to chceme otočiť. Čo robíš? Aha, ono mi to asi dáva tutoriál. Môžeme to spraviť. No tak to som ako kámo teraz asi neurobil moc dobre. Jojha. No. Dobre, zelené sme dostali na seba. OK, modré by sme mohli nejako dostať na seba. Ja si myslím, že som to troška dopaprčil hneď na začiatku. Bolo to tam oveľa jednoduchšie, ale milí diváci, to ja som z vás nervózny. Prepáčte mi to. Odpustite mi to, prosím vás. Ja budem poslúchať na Vianoce. Ale iba na Vianoce. Ale však to stačí, nie? Na Vianoce je to najdôležitejšie, či? Ja potrebujem to zelené dostať teraz na zelené. Nice. Sa mi to nakoniec podarilo. Možno by som to dal troška tichšie. Dá sa, že to je jemne na hlas. Teda. Myslím, že... Neviem, či to nie je rumble. Troška tichšie. Nie som si istý, že či to patrí do tej kategórie rumble. Sorry, že to nastavím tu, ale ja som proste nečakal, že to bude na hlas. Ja som tu všetko nastavil pred tým. Takže teraz musíme dať tieto zelené vedľa seba. To by nemohlo byť až také ťažké, lebo to spravíme takto. A potom... OK, zdá sa, že nemám svoj deň práve. Tak, zelené na zelené. OK, začínam byť zahňovaný na tú hru, ale je to moja chyba. Počkaj. Konečne sa mi to podarilo. No, asi to bude nahlas proste, musíme to prežiť. OK, máte tu, servírujem jedlo. Čo je? Nie som tam? Ja to musím podržať, pardon. Toľko failov v jednom videu. Zostala si trénovať pre tú brigade, všakže. To bol nápad Sasky, to nebol môj nápad. Zdá sa, že to bol aj predtým 10 krát za sebou Sasky nápad. No, vieš čo, ja a tvoj otec by sme boli radi, keby ste sa prihlásili, ale potrebujeme ťa aj tu. Nebudeme tu navždy a tvoja sestra dokonca nie je ešte ani vydatá. Prosím, mamička. Videla som Simona vonku, choď zobrať nejaké nové ingrediencie. Zdá sa, že chce niečo, čo nie je na menu. Vždycky to môžem pomenovať podľa toho, ako absolútne neviem, kámo, čo je slouching. To je, neviem čo, za výraz. To asi v Kanade vymysleli o po 6. ráno. Taký výraz špeciálny. A jeho štandardy nie sú také vysoké. 50 bodov bude stačiť. OK, čiže tie naše pokrvy majú aj nejaké hodnotenie. No a teraz sa pozrite, milí diváci, na ďalšiu vynikajúcu mechaniku v tejto hry. Totiž to vy ste bojovník Orokusaki. Ako ninja koritnači, keď bojovali o 6. ráno. No to som už povedal, tento vtip raz, takže už ten vtip znova fungovať nebude. Ale mám veľké množstvo ohnivých šurikenú. OK. Čakaj, ešte potrebujem zopár týchto. Už mám 6? Ešte jedno, OK. Už mám 6, OK. Nice. Trošku som to skúsil ešte zvukovo pošetriť, ale asi mi to úplne nevyjde. Uvidíme. Musím urobiť jedlo, ktoré bude mať aspoň 50, pozor milí diváci, 50 hviezdičiek. Čiže čo sem dáme? Teraz asi budem ja vyberať, čo tam dám. To je fantastická hra. Tak to tam dám tieto tri veci, ja som zahojený. Čiže to je úplne jednoduché. Čiže dám tam toto. On tam šupnem vajíčka. Počkaj, to je niečo iné, tie vajíčka nie sú taká istá. No tak to je blbé, kámo. Dám tam vajíčka a toto. Ja neviem, či sa mi podarí spraviť 50 jedlo. Ja dúfam, že áno teda. Jak to môžem otáčať? Prečo teraz nemôžem otáčať? 27. Ešte tam môžem dať jedno ingredienciu, ale jak to funguje? No túto by som tam popravde ani dávať nemal. Ja by som tam mal dať túto. A to je všetko, nie?
Čiže ešte stále musím niečo pridávať? No to bude akože hodne chutné jedlo. Už tam nemôžem dať. Už to nie je dobrý Tetris, kámo. Okay, môžem to tam dať ešte takto. No a to ďalšie sa tam už nemestí. Čo mám urobiť? Cancel. Ja nechcem cancel. Cancel neznamená zrušiť celé jedlo. Tak to super. Tak som vybavený. Kúk. To je slušné. Toto šupnem takto. Čiže toto teraz mi nebude stačiť otáčať tamto, keď to dám takto. A... počkaj. To bolo absolútne jednoduché, milý divák. 58-čkové jedlo. Pozrite sa, jak to vyzerá. Však to vyzerá jak nejaké cibule s očami. Ale... chápeš, máš si pozrieť film. Aj cibule majú oči. OK, to je narážka na ten jeden horor. No, myslím, že stačí. 58 bude stačí, milý divák, fajnový. Pick up. Čo mám pick up? Ja už to môžem zobrať. Jasné. No tak toto keď niekto... Toto bude nejaký môj napadníček. Možno by sme mohli zajsť na rande. Určite zajdeme, keď mu dám toto kvalitné jedlo. Serus, kamoško. Hey, Mina. Got a new experiment for me to try? Hej, Mina, máš pre mňa nový experiment, ktorý by som mal odskúšať? You bet. Only the finest from our backyard. Tak to sa stalo. Ten najlepší z mojho... no proste z mojej predsiene, z mojej vonkajšieho územia. Napapkaj sa. It's horrible. Je to hnusné. Jak sa môže byť horrible, keď to má 58, kamoško? Tak chod uvariť niečo lepšie. What? That can't be. I tasted it myself. Tak to teda nemôže byť pravda, ja som to sama ochutnala. On si sa mňa uťahuje, týpek jeden. It's actually good, but I have to keep your ego in check. Je to vlastne dobré, len musím si nejakým spôsobom skontrolovať tvoje ego. Don't scare me like that. Nesnaž sa ma vystrašiť takýmto spôsobom. Oh, Simon, it looks like we'll need some extra satchels of grain and flour. Simon, budeme potrebovať nejaké extra sáčky, neviem čo je satchel, skábo. Nejaké múky a proste nejaké obilia. We're running through it a lot faster than expected. Ideme na to rýchlejšie, ako som si myslela. Mina, go over to Simon so he doesn't have to make a double trip. Mina, choď po to, prosím ťa, k Simonovi, aby nemusel chodiť dvakrát. I really don't mind. You live so close by. Mne na to vôbec nezáleží, bývate naozaj veľmi blízko. Hush, I'll go. Ale ja pôjdem, pretože proste sa mi páči. Chápeš? Give this money to his father when you get there. Daj tieto peniažky jeho otcovi, potom ako sa tam dostaneš. Ďakujem, Mrs. Hanová. Bye, bye. Be back in a flash. Budem naspäť rýchlosťou blesku. To sa aj celkom dobre sa to prekladá. Simon, wait. Before we get there, I need to tell you something. Simon, počkaj. Predtým, ako sa tam dostaneme, ti musím niečo povedať. What's up? Čo sa deje? I'm not going to be around for a while. Chvíľku to nebudem. Did you get grounded for brigade training again? Dostala si zaracha za to, že si tradoval malú brigádu. This isn't a joke. To nie je vtipné. I'm finally going to do it. I'm going to run away from home. Idem to konečne spraviť. Utečiem z domu. Mina, I think you're way too old for that now. Mina, myslím si, že si už na to príliš stará. I'm not throwing a tantrum. Mom and Dad will never let me leave for the brigade. Nehádžem... kámo, tantrum je čo? To je to, čo sa používa na to, keď si ladička. Nehádžem ladičku. Asi to nebude ladička, si myslím, ale viete, čo sa používa na to, keď chcete, aby ste počuli takt, keď hráte na nejaký hudobný nástroj. Mama a otec ma mi nikdy nedovolia, aby som išiel na tú brigádu. If I wait for their permission, I'll be stuck cooking the same recipes for the same people forever. Keď si budem pýtať ich povolenie, budem stále dokola variť pre tých istých ľudí, a tie isté recepty. That's not necessarily true. Change up the menu. To nie je úplne pravda, môžeš zmeniť trocha menu. When I make it in, I'll get to travel the land and learn about everything in the world of food. Keď sa mi to podarí, budem cestovať po celom svete a naučím sa veľa vecí o jedle. That's more than I could ever do here. To je oveľa viacej, ako môžem dosiahnuť viacej, to je zase také moje proste nitrianske slovo. To je viac, ako dokážem tu.
You're serious then? Ty to myslíš vážně? Dead serious. Smrtelně vážně. I'm not growing enough around here where everyone's happy just doing the same old stuff. Myslím to smrtelně vážně. Nechcem byť tu, kde všetci robia stále tie isté veci dokola a sú s tým spokojní. Well, takže? Your mom is gonna flip. No, tvoju mamu vykotí. Neviem, jak to mám preložiť. Proste ju vykotí. Jediný človek, ktorý ma viacej, ktorý ma dokáže viacej nastrašiť, je viac ako môj otec, tvoja matka. Couldn't you wait till the restaurant picks back up a bit? It hasn't been doing so great lately. Nemôžeš počkať, kým sa začne lepšie dariť reštaurácii? V poslednej dobe sa až tak dobre nedarilo. Plenty of new travelers will be passing through on their way to the proving tournament. They'll be fine. Veľa nových ľudí bude proste cestovať v okolí, pretože pôjdu na taký skúšobný turnament. Bude to v poriadku. You don't own a coin your parents haven't given you first. How are you gonna... Nevlastníš nejaký peniaz. Tvoji rodičia ti ho ešte nedali, teda ako sa tam... Mina Han, you rogue. Now I'm gonna be an accomplice. Takže ty si vlastne ako taký... No rogue je taký ako odpadlík, trocha sa dá povedať, taký... No, a teraz budem tvoj komplic. I knew I could count on you. This money is just enough to apply and a bit extra. Vedela som, že sa na teba môžem spoľahnúť. Toľko to peňazí je dosť na to, aby som sa mohla prihlásiť a ešte trocha navyše. Think you could help a neighbor out and spot me some flour? Myslíš, že by si mohla, pomôcť troška susedovi? I don't like this. But how can I refuse my favorite neighbor? Ako to môžem, nepáči sa mi to, ale ako môžem odmietnúť môjho obľúbeného suseda? Thank you, Simon. Ďakujem ti veľmi pekne, Simon. We should get going. Our parents are going to be annoyed that we're taking so long. Mali by sme už ísť, pretože naši rodičia budú nahnevaní, že nám to trvá tak dlho. God of barley, give me strength. Your mom is going to kill me. Boh, barley je nejaké jedlo. Daj mi silu. Tvoja mama ma zabije. I'll name a dish after you in the tournament. Pomenujem po tebe jedlo v turnamente. Wow. Hodne zaujímavá hra. Before I go, how about one more practice, hey Kiki? Predtým ako pôjdeme ešte jeden tréning, okay Kiki? Sure. Why don't we practice with wind magic one last time? Prečo by sme to neskúsili s veternou mágiou posledný krát? All right. We should have some time before Ma gets back from Auntie's house. Okay. Mali sme mať dosť času predtým, ako sa vráti mama z nejakej tetinného domu. I can't believe our little Mimi is all grown up. Nemôžem uveriť, že naša malá Mimi je už dospelá. It's really happening. Naozaj sa to deje. OK. Go to the backyard. I am ready, Kiki. OK, čiže... Budeme cvičiť naše prvé útoky, hádzanie nožíkov. Stlačaj D a pozeraj sa, ako lietajú nože. A mám cvičiť na nejaké karanhe. Neviem, čo je karanha. Nice shot, lebo to je ohnivý shuriken, milí diváci. OK? Teraz používaj... Výskok a D-čko asi? Uvidíme. Nádhera, keby to proste matka videla. Lepšie, aby nie, pretože už by som bola zavretá na celý rok. Je zlé, že ona už necvičí. Čo? Keby sme tu neboli pre ňu a páby nezačala túto reštauráciu, nikdy by si nemala šancu sa dostať na nejaký turnament, také niečo. Získaj ešte zopár ingrediencií. Nechcem, aby si na mňa nechala celú tú prácu. Také niečo. Keď zoberieme toto. Pikachu. Pardon.
ohnivý šuriken. Fill your satchel with ingredients. Počkaj, to musí mať asi manu alebo niečo. Kámo, to čo je? On dokáže lietať. Jak môžem nejaký nablízko útok alebo niečo? Musím mať vždycky nabitú manu? Koľko mám mať ingrediencií? Čo je to satchel? Asi hore ten maximum, čo mám ako v kvéčku. Ten lietajúci ma teda hodne hnevá, kámo. Koľko musí mať many na ten Whirlwind? Oh. OK, získali sme niečo iné trocha. On mi to zobral. Papluháč, jeden malý. Jak sa dovoluje? Nechcem vajíčko, jak ten... To mi zobre druhý. Nejako sa musí dať urobiť aj... Čo zoberieme? Ono to spapalo? OK, ja som to chcel takto, aby sme mali rôzne suroviny. Máme absolútne rozdielne suroviny a to sa mi páči, čiže... tu sa už musíme s ňou porozprávať, že musíme kliknúť. Zbalila si sa dostatočné množstvo spodného prádla? Čo to je Pokémon? Red alebo Blue? Tam sa tiež... Počkaj, nie, to vlastne bolo normálne v seriáli. Tam tiež sa tá matka stále pýtala Asha, či má... chcem, aby si písala každý týždeň. Prestal sa chovať ako mama. No nechcem, aby si niekde zomrila. OK, mám dostatočne množstvo spodného prádla. OK, môžeš vyraziť. Ďakujem, Kiki. Nevieš, ako to veľa pre mňa znamená, táto príležitosť. Viem, proste to nepokaz. Zober si túto nejaké keksíky. So sebou. Kukisky. Kámo, plus 2 health. Takže to mám nejaký obnovovač HPčiek. Počkaj, chceš mi povedať, že to si môžem nejako vyberať? Alebo to mám automaticky. Replace an equipment combat item with space. Neviem si isté, čo som urobil, ale urobil som to. OK, milí diváci, dúfam, že sa vám prvý diel z tejto vynikajúcej hry páčil. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.